Je tam prienik, hej? Priesmik? Opýta sa na dodávku teraz. V priesmiku alebo prienik. Je tam, prieniku. Proste je tam prienik. Prienik. My hráme také predstavenie. My vieme, o čom hovoríme, ale nemôžeme to zverejniť. Lordia, je to o inom prieniku. No. Tak, ale že... takom správnom. Áno, najlepšom. Podľa toho, čo si ukázala, že to nemôžeš hovoriť, tak si vieme. Máš tam vlasy. Máš tam vlasy. Nezáviť mi tie vlasy. No. Pozri, Maroš, by som mal vedieť, my ťa voláme Zlatovláska. My ťa voláme Zlatovláska. Proste ľudia možno na ulici brucho, ale my ťa proste voláme Zlatovláska. No. Vedľa teba sedí Rambo. No a čo? Bože môj. Tak... Aj. My hráme tiež takú počúvate, predstavenie Lordi. Vy ste českí bradáči, no. Peps a Sůl. Áno, tak čistý. Áno. Dobre. Dobre, a je to vonku, no. A je to vonku, dobre, no. Dobre, vráťme takže sa ideme ďalej. Poďme, pán írsky seter. Ideme k prieniku. Áno, k prieniku, ale ja som už zabudol, čo sa pýtal predtým. Že je